ja som tu na Financial 6 spolu s Vlastom Čepom. Vlasto, krásny zápas ste ukázali. Ako by si to jednak zhodnotil? A ja som aj tam videl medzi tých koláž, že si trošku zatancoval, ako keby, a potom si vyzýval Mareka, že tak poď. Aj ty to takto vnímaš, tento zápas? Ako myslíš, zatancoval, že po nejakom údere? Áno, áno. Nie, vôbec. Ani jeden úder som nedostal taký, že by som bol ohrozený. Môže byť, že ja som sa zaletel a tým, že som zle možno dokročil, tak to tak vyzeralo, ale nič tam nebolo také, čo by ma ohrozilo. Jedine tie takedowny ma prekvapili. A vyzval som na bitku, lebo som povedal, že Gaethje Holloway to spravili, tak spravíme to aj my. Len s tým, že ja som nenokautoval ani on mňa, čo som rád, lebo doma máme malé detičky, tak sa vrátime dneska domov zdraví. Ja sa ešte vrátim, ako si aj ty spomínal, ty si bol na UFC 300, ako si to v podstate užil a ty si bol pri tej kontroverznej situácii, kde bol Tsarukyan, ktorý sa naťahoval, ako si to videl ešte aj túto situáciu? Tak ono to bolo tak, že videl som na meter Mike'a Tysona, Dana White'a, Adesanyu, George Masvidal došiel, iba mne ťukol a zrazu sadne do lietadla a prvé, čo vidím v lietadle, je, že karta, že Kulalo versus Fučo, tak si hovorím, do piču, už viem, že idem domov, vítaj realite na Slovensku. Pri tom, ako som videl tie legendy. A ten zápas Tsarukyana vyprovokoval, týpek mu ukazoval fakera, do tváre mu vyhodil tak, že fakera, že fuck you Tsarukyana, on mu natiel predná zadná. A toto bolo všetko v podstate. Ja zaslúžil si, ja by som mu natiel takisto. Ty máš už ohlásený zápas aj v OKTAGONE Bratislave. Momentálne si zobral tento zápas, lebo ťa trápi nejaké zranenie. A ako to momentálne vyzerá? Ako som sa pripravoval na ten zápas v boxe, tak to zranenie sa mi už ako keby vylepšilo, už je celkom zahojené, myslím si, že 90%, a mal som zlomený členok a není to sranda s členkom robiť MMA, ale už je to dobre, už teraz len pokračujem v príprave na OKTAGON. Viem, že teraz tento posledný zápas máme aj taký nezvyčajný, traja pôjdu proti jednému, proti Erikovi Tlkancovi. Viem, že to bol tvoj nápad momentálne, ktorý sa ujal. Tak ako by si to hodnotil a kto je pre teba víťaz, alebo ako to myslíš, že dopadne? Ja som to vymyslel, ja som to chcel, mňa bohužiaľ zmluva nepustila na takýto zápas a myslím si, že Erik ich popraví všetkých troch. Ďakujem ti. A ja ďakujem.